Dobrý deň, sledujete Štúdio Teátry. Okamžité platby stále nie sú samozrejmosťou. Banky v krajinách eurozóny budú musieť poskytovať najneskôr do budúceho roka. O tejto téme, ako aj o nových trendoch v platobných systémoch sa budem rozprávať s Petrom Gécom, predsedom Združenia pre bankové karty, ktorého už vítam v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Gec, okamžité platby aktuálne fungujú na Slovensku len v 5 bankách. Prečo ostatní klienti k ním zatiaľ nemajú prístup? Proces instantných alebo okamžitých platieb nie je úplne triviálny a veľa aj slovenských bank využilo vlastne tu maximálny časový rámec na to, aby vlastne implementovalo túto novinku. A v podstate situácia na Slovensku je momentálne taká, že naozaj, ako ste povedali aj v úvode, začiatkom toho budúceho roku už naozaj budú pripravení všetci. To znamená, môžeme sa naozaj tešiť na to, že platby z jednej banky do druhej v rámci Slovenskej republiky budú v reálnom čase. Na Slovensku zatiaľ ako keby to marketingové spustenie tých instantných platieb nebolo nejako významné. Zatiaľ myslím si, že väčšina komerčných bank je v takom režime testovania, vyčkávania a tak ďalej. To znamená, že práve tých 5 bank, o ktorých ste hovorili, už tieto platby ponúkajú a v podstate sú súčasťou štandardných balíčkov a jednoducho, pokiaľ vy posielate peniaze z banky A do banky B, ktorá vlastne takúto funkcionalitu podporuje, tak samozrejme tá platba prejde v reálnom čase. Okrem ľudí ich využívajú aj firmy? Samozrejme v rámci možností a balíkov a znovu, ako som spomenul, neexistuje ešte niečo ako marketingové vymedzenie alebo nejaké best practice na tom trhu, že kto a za akých podmienok by to mal ponúkať, respektíve používať a kto nie. Samozrejme, instantné platby sú obmedzené výškou, to znamená, že samozrejme pri tých väčších firmách a tak ďalej, alebo väčších sumách instantná platba nepripadá do úvahy. Tieto instantné alebo okamžité platby, tie sa týkajú platieb v rámci spoločnej meny euro, v rámci krajín Európskej únie, respektíve eurozóny, ale napríklad naši susedia vo Vyšehradskej štvorke, tak tí používajú iné meny. V Maďarsku sú to forinty, v Česku koruny, v Poľsku zloty. Ako to bude vyzerať s okamžitými platbami medzi štátmi? Súčasný stav je teda taký, ako ste spomínal, že aj Česká republika, aj Maďarsko už instantné platby majú, či už Česká národná banka alebo Národná banka Maďarska v podstate podporuje takýto systém a komerčné banky sa k nej pripájajú a v podstate v rámci teda svojho vnútroštátneho platobného styku takýto systém už funguje. Pri prechode do zahraničia, samozrejme, alebo teda pri platbe do zahraničia je potrebná určitá konverzia z tej meny vlastne na euro. A čo sa týka teda tej rýchlosti toho prevodu a toho spôsob, zatiaľ teda tá predstava ako keby nebola ešte úplne fixovaná. Primárne samozrejme Európska únia sa zameriava na štáty eurozóny, kde vlastne naozaj to všade jednak jednej a tam tá instantná platba naozaj medzištátna dáva zmysel. Dnes je bežné vidieť, že ľudia napríklad v potravinách alebo v iných obchodoch nepoužívajú platobné karty, ale platia mobilným telefónom. Je tento trend na vzostupe? Určite áno, aj keď drvivá väčšina tých platieb telefónom, ktoré dneska napríklad máme na Slovensku, sú práve prostredníctvom virtualizovaných platobných kariet. To znamená, že je predpoklad, že v blízkej budúcnosti možno budeme mať aj možno nejaké alternatívne platobné prostriedky, ale súčasná situácia je teda taká, že veľa ľudí využíva Google Pay, Apple Pay a v podstate má vloženú svoju platobnú kartu, kreditnú, debetnú do tejto peňaženky a prostredníctvom vlastne toho zariadenia a systému NFC, čo je teda bezkontaktná platba, dokáže platiť na platobnom termináli. V podstate asi, myslím, že 2 alebo 3 roky dozadu prišiel tzv. Soft POS. Je to zariadenie alebo v podstate aplikácia, ktorá sa dá nainštalovať do štandardného mobilného zariadenia, či už pod systémom Android alebo Apple. A v podstate ten výsledok je teda taký, že rovnako ako telefónom, ako ste povedali, platíme, tak vlastne vieme kartu aj príjmať. To znamená zase buď iná karta sa priloží k našemu telefónu, alebo iný telefón sa priloží k tomu našemu a je možné vlastne takýmto jednoduchým spôsobom tú transakciu zrealizovať. Takže používajú podnikatelia mobilné telefóny ako platobné terminály? Najobľúbenejšie, alebo možno aj v rámci Bratislavy sa s takýmto riešením stretneme hlavne u taxikárov napríklad, alebo u donášky jedla a tak ďalej, kde samotné to zariadenie, ktoré je dedikované, alebo teda ktoré je vlastne len platobný terminál, úplne nedáva zmysel a väčšinou ten človek, povedzme, aj ten telefón používa štandardne na telefonovanie alebo na čokoľvek iné a toto je, nazvime to, že nejaká vítaná kontribúcia alebo ďalšie zhodnotenie toho
zariadenia. Keď nás pozerajú nejakí podnikatelia a chcú využiť túto možnosť, ako majú postupovať? Je potrebné, aby si stiahli nejakú aplikáciu? Aký je ten proces? Samozrejme, aplikácia je jedna vec, ale druhá vec je, musia kontaktovať svoju banku alebo nezávislého prevádzkovateľa, ktorý vlastne im tú aplikáciu umožní stiahnuť a na základe vlastne stiahnutia potom príde k aktivácii a samozrejme k pripojeniu ich podnikateľského účtu, kde vlastne tieto transakcie potom budú zúčtované. Platobné karty ľudia začali využívať najmä počas korony z hygienických dôvodov. Ako sme na tom ako Slovensko v porovnaní s inými krajinami? Ja som veľmi rád, že môžem alebo reprezentujem oblasť podnikania alebo aj fintechu, kde teda Slovensko naozaj dominuje nielen na európskom poli, ale aj na svetovom. Naozaj ten štandard hlavne bezkontaktných platieb, ten spôsob tej platby, že môžeme využívať mobilný telefón tak, ako využívame dnes, napríklad ten 3D Secure, čiže tá dodatočná autentifikácia pri platbách na internete tým spôsobom, ako to máme my, čiže máme mobilnú aplikáciu s biometriou a tak ďalej, to ani zďaleka nie je svetový štandard a už vôbec nie, čo sa týka naozaj západných krajín alebo západných demokracií. My naozaj v podstate môžem povedať, že v tejto oblasti kopírujeme tie najnovšie trendy a slovenské banky určite patria, a nielen banky, ale aj iné finančné a platobné inštitúcie patria určite k lídrom svetového, dá sa povedať, trhu. Pribúdajú aj mobilné peňaženky, ktoré poskytujú niektoré veľké technologické spoločnosti, ako napríklad Google alebo Apple. Vidíte v nich budúcnosť? Určite áno, lebo v podstate existuje taký pojem, ktorý sa bežne spomína a hovoríme o tzv. Orchestrácii platieb. A tá práve vzniká tým, že vždycky si vyberiem tú platobnú metódu, ktorá je v tom momente pre mňa najdôležitejšia, alebo teda najvýhodnejšia a je to ešte možno dokonca rozdielne od obchodníka k obchodníkovi. A práve tá mobilná peňaženka vie vlastne vybrať, alebo vie minimálne mi povedať a umožniť, že dobre, teraz plať, ja neviem, platobnou kartou, teraz plať nejakým okamžitým prevodom, teraz plať, ja neviem, napríklad kryptomenou alebo niečím podobným a práve tá logika je v tej peňaženke. To znamená, že určite tá budúcnosť tu je a som presvedčený o tom, že ten ďalší rozvoj určite príde. Keď sme už pri tých nových technológiách, tak na bezdotykové platby sa používajú nielen platobné karty, ale napríklad aj prstenie či kusy oblečenia. Skúste nám to priblížiť. A hovoríme o tzv. Wearables, z anglického slova tu wear, čiže obliecť. A v podstate tá technológia je známa už dlhšiu dobu a prišla práve s možnosťou tzv. Tokenizácie, to znamená práve uloženia si platobných informácií z karty do buď teda mobilného telefónu, alebo aj teda, ako ste povedali, do nejakej časti oblečenia. A v podstate jedná sa buď o rôzne nášivky, o rôzne, nazvime to, o rôzne kusy oblečenia, ktoré sa formou suchého zipsu alebo iným spôsobom dať napríklad v bunde. A taký najbežnejší spôsob použitia je napríklad na svahu, keď teda lyžujeme a vieme vlastne týmto spôsobom napríklad zaplatiť vlek, alebo jednoducho nemusíme mať so sebou nič iné, naozaj len teda povedzme tú nálepku, alebo teda to logo tej spoločnosti, ktorú vlastne potom vieme priložiť, na základe toho tá platba prejde. Takže dá sa povedať, že v podstate teoreticky platiť by sa dalo hocičím, pokiaľ sa nejakým spôsobom inštaluje tam čip alebo nejaký platobný mechanizmus. Samozrejme, ten čip je generický. To znamená, že my ho samozrejme najprv musíme spárovať s tou našou kartou, respektíve teda s tým mobilným zariadením. To mobilné zariadenie znovu prostredníctvom aplikácie, ktoré je v ňom, teda, alebo prostredníctvom tej peňaženky vygeneruje znovu ten token. A ten token je unikátny iba vlastne pre tú našu nášivku alebo pre to naše oblečenie. Do platobných systémov čoraz viac vstupuje aj umelá inteligencia. Ako tento nový prvok mení platobné systémy? Pomerne zásadne. V podstate z nášho pohľadu ten vstup je veľmi ako keby citeľný hlavne v otázkach bezpečnosti. Na jednej strane pomáha formou analýzy spotrebiteľského správania predikovať, povedzme, transakcie, ktoré by mohli byť fraudulentné a tým pádom znižovať potenciálny objem zneužitia platobných kariet. No a súčasne na druhej strane zase generuje naopak texty a jednoducho útoky, ktoré sú zamerané na dôveryhodnosť koncových užívateľov alebo ľudí a prostredníctvom vlastne takýchto textov, listov, jednoducho komunikácií zase tá umelá inteligencia dokáže byť bohužiaľ nápomocná na strane toho útočníka. Viete povedať aj nejaký konkrétny príklad, ako by to mohlo fungovať? Alebo ako to už funguje?
No, ako som spomínal pri tej predikcii toho správania spotrebiteľského, čo sa týka teda bezpečnosti, tam je to zjavné, že jednoducho vlastne ten systém monitoruje, akým spôsobom míňam, akým spôsobom používam tú kartu, v akých hodinách napríklad nakupujem, aké sumy míňam u určitých obchodníkov a keď vlastne príde k nejakému vybočeniu z tohoto, nazveme to až stereotypu, tak samozrejme on vlastne tá umelá inteligencia dáva alert a ten operátor s tým vie niečo robiť. Máte pocit, že v tomto sektore aj nejaké pribúdajú nové typy rôznych podvodov? Na druhú stranu aj tá bezpečnosť sa zvyšuje. Aká je situácia? Samozrejme, znovu tá umelá inteligencia prispela k tomu, že tá kvalita tých podvodov, alebo tá kvalita tých komunikácií, ktorá vedie k tým podvodom, je podstatne vyššia. V minulosti to vždycky bola ako predmet zábavy, alebo teda vtipov, práve tie texty, ktoré vymýšľali rôzne tie prekladače. A naozaj človek naprvu hneď zistil, že teda to úplne asi nebude pravda a že teda je to naozaj niečo, čo úplne ako nemusia akceptovať. To sú tie falošné e-maily, ktoré ľuďom chodili. Tak. Áno, bolo toho naozaj veľmi veľa aj cez COVID a tak ďalej. Ale potom napríklad prišla nazvime to tá druhá generácia tejto vlny vlastne tých útokov a naozaj čo sa týka napríklad kvality slovenčiny, jazyku a tak ďalej, už sa samozrejme posunula podstatne viac dopredu. Istú dobu boli známe aj podvody vo forme kamier, ktoré sa inštalovali v automatoch, platobných automatoch, bankomatoch. Tieto podvody ešte stále fungujú, alebo už sa to podarilo eliminovať? Volalo sa to skimming, práve zase z anglického skim, čiže ako stiahnuť alebo nejakým spôsobom získať tie údaje z tej karty a práve tá kamera slúžila na to, aby ten útočník vedel, keď ste tam tú kartu vložili, aký ste zadali PIN. Dneska ten skimming sa, keď sa to tak povedať, zdigitalizoval, lebo v podstate už tí útočníci, pre nich nie je úplne zaujímavé to týmto spôsobom riešiť a skôr je jednoduchšie naozaj urobiť nejakú takúto komunikáciu, formu nejakého phishingu a získať tie dáta od tých ľudí dobrovoľne, bez toho, aby museli čokoľvek, kdekoľvek inštalovať. Ktoré sú tie zásady, skúste pomenovať aspoň jednu, dve, ktorých by sa mali ľudia držať, pokiaľ chcú, aby neprišli o peniaze? Keď si diváci dajú do vyhľadávača 10zasad.sk, tak vlastne dojdú na našu stránku, kde naozaj tie zásady sú všetky. Ale keď teda môžem vypichnúť jednu z nich, ktorá je najdôležitejšia, vo všeobecnosti platí, že akýkoľvek vydavateľ platobných kariet, banka alebo finančná inštitúcia vždy o nás vie všetky informácie, či už sú to čísla kariet, mená, heslá, čiže nikdy nemá dôvod sa nás pýtať na to, aké tieto informácie sú. Čiže okamžite, ako sa takéto niečo deje, tak je veľká šanca, že sa jedná o podvod. Jedným aspektom v rámci umelej inteligencie je spomínaná bezpečnosť. Aký to bude mať ale vplyv na klientov? Myslím si, že veľmi zásadný, vzhľadom teda na to, že umelá inteligencia umožňuje napríklad podstatne kvalitnejšiu a nazvime to na mieru šitú komunikáciu na klienta. To znamená, umelá inteligencia zistí, aké parametre ten človek má. To znamená, nielen teda tie klasické sociodemografické, ale naozaj môže pozrieť do toho spotrebiteľského správania v prípade teda, že banka takéto informácie tej umelej inteligencie poskytne. A potom samozrejme, čo sa týka tej komunikácie alebo ponuky ďalších produktov, vie to zacielenie urobiť podstatne lepšie. Výsledkom naozaj môže byť to, že tá reklama, ktorá dneska je trošku, by som povedal, taká anonymná, veľakrát vystrelená, možno ako naozaj, že intuitívne, ale bez nejakého zacielenia a veľakrát nás otravuje, tak sa môže zmeniť naozaj na niečo, čo má pre nás pridanú hodnotu a naozaj bude to personalizované a ušité nám na mieru. Čiže všetky tie čísla, ktoré už máme z podobných aktivít, hovoria jednoznačne o tom, že pokiaľ naozaj ten zásadný parameter, a to je to uzatvorenie tej zmluvy na základe nejakej komunikácie, pri tom bežnom marketingu naozaj sa bavíme o jednotkách percent, až teda keď niekto má naozaj že 3, 4, 5% z toho celého osloveného portfólia, tak naozaj veľmi úspešný. Tak tie kampane, ktoré sme napríklad videli pri získavaní nových reštaurácií na akceptáciu platobných kariet. Mali sme kampaň, videli sme kampaň, ktorá zase naopak oslovovala nejakých klientov s nejakou novou kreditnou kartou a tak ďalej, tak naozaj tie výšky, alebo teda
ten podiel tých úspešných zmluv sa hýbe od 15 do 18%, čo je samozrejme obrovský náraz. Napríklad, keď máme typický napríklad gastrosektor, kde väčšinou tá reštaurácia tie platby má nižšie, ale má ich podstatne viacej a zase na strane by som povedal výdavkov je to skôr o nejakých pravidelných platbách napríklad dodávateľom, či už teda potravín, základných energií a podobne, tak je to samozrejme úplný rozdiel proti tomu, či máme vlastne nejakú napríklad konzultačnú spoločnosť alebo finančnú inštitúciu, ktorá zase má podstatne viacej napríklad výdavkov spojených s ľudskými zdrojmi a tak ďalej. A tá umelá inteligencia vie napríklad našiť povedzme bankový produkt presne na mieru tej konkrétnej entity. To znamená, že ako som spomenul, keď to gastro viac potrebuje položiek, nižších súm, tak to bude úplne vyzerať inak, ako napríklad, keď povedzme tá firma, ktorá je skôr zameraná na to B2B, bude tých súm mať menej, ale bude ich mať vyšších. Toto sú veci, ktoré už v podstate dnes fungujú. Sú aj nejaké vízie, kam by nás umelá inteligencia v tejto oblasti mohla priviesť? Ja si myslím, a mali sme aj v rámci Združenia pre bankové karty nedávno konferenciu a v podstate účastníci a tí, ktorí prezentovali, sa zhodli na tom, že umelá inteligencia je určite výborný nástroj a to, čo by nám mala priniesť, alebo teda to, čo najviac tí ľudia očakávajú, je zrýchlenie tých procesov a by som povedal takú naozaj, že customizáciu v tom slova zmysle, že nebudem vlastne zavalovaný informáciami, ktoré nepotrebujem. Čo sa dneska bežne deje a čo všetci, by som povedal, aj teda psychológovia hovoria o tom, že naozaj tých informácií je veľa a tých ľudia nemajú z toho, by som povedal, ten výstup, ktorý by mohli mať. A tá umelá inteligencia by práve mohla robiť nejaký výber a jednoducho naozaj tie informácie dať v takom aj, by som povedal, v takej podobe, aby nám to jednoduchšie bolo akceptovateľné. Pán Gec, blížime sa ku koncu, máme ešte trošku času. Ja sa opýtam ešte na jednu tému. Európska centrálna banka vyvíja digitálne euro. Ako toto ovplyvní celkovo platby? Je pravda, že digitálne euro je špecifické, pretože sa teda jedná o kryptomenu. Je to síce stablecoin, to znamená, je to mena, ktorá teda nebude voľne obchodovateľná, ale ktorá bude slúžiť teda na presun hotovosti alebo teda presun sumy a nejakého objemu prostriedkov, ale čo je iné samozrejme oproti tomu, ako to máme teraz, je to celé postavené na blockchaine, čo teda vieme, že táto technológia umožňuje naozaj presun tých informácií jednak v reálnom čase a čo je takisto veľmi dôležité, aj sa dá vlastne spätne dohľadať, dá sa povedať, všetky transakcie, ktoré v rámci toho blockchainu boli vykonané. To znamená, že máme pred sebou ako keby podobnú funkcionalitu, ktorú už dnes máme, to znamená, vieme zaplatiť v reálnom čase, čo sú teda v podstate instantné platby. Akurát s tým rozdielom, že samozrejme Centrálna banka predpokladá, že obyvatelia Európskej únie a eurozóny, teda predovšetkým, si otvoria takúto peňaženku v ECB a vlastne do tej peňaženky si budú vedieť nahrať alebo si kúpiť práve toto digitálne euro a prostredníctvom digitálneho eura už potom ďalej platiť. Zatiaľ nepoznáme konkrétne detaily, ale dá sa predpokladať, že tieto peňaženky bude poskytovať Európska centrálna banka. Do akej miery budú aj súkromní provideri, poskytovatelia platobných systémov angažovaní v tomto novom systéme? Viete už nejaké informácie? Bohužiaľ, detaily zatiaľ nie sú známe a naozaj tá zmena možno na prvý pohľad pre toho koncového spotrebiteľa nie je úplne ako taká, by som povedal, badateľná, ale pre nás je pomerne značná, vzhľadom teda na to, že vždy doteraz ten vzťah medzi tým koncovým užívateľom bol smerovaný na banku alebo finančnú inštitúciu, ktorá mu tú službu poskytovala. Toto by bolo vlastne prvýkrát v histórii Únii, kedy by vlastne akýkoľvek, by som povedal, príslušník Európskej únie, ktorý vlastne má štát v eurozóne, mal priamy vzťah s Európskou centrálnou bankou alebo s nejakou poverenou inštitúciou, ktorá by riešila vlastne digitálne euro. Čiže to je trošku iné, zvláštne. Zatiaľ s tým skúsenosť nemáme, pretože dneska u nás je zaužívané, že každý vlastne Slovák, ktorý má otvorený bankový účet alebo využíva akúkoľvek finančnú službu, tak má konkrétny bilaterálny vzťah so slovenskou alebo potažmo zahraničnou, ale komerčnou inštitúciou. Toto je prvýkrát, keby to bolo inak. To znamená, to je ešte, by som povedal, veľmi, by som povedal, taká vec, ktorá sa ešte určite musí vykryštalizovať. Uvidíme, ako sa to vyvinie a prípadne sa o tom môžeme potom porozprávať. Pán Gec, to bola moja posledná otázka. Ďakujeme, že ste si našli čas a prišli ku nám do štúdia. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.